Kauflande veríme, že spoločne to zvládneme. Naše týmy pracujú v plnom nasadení vo dne i v noci. V predajniach, kanceláriách aj z domu. Spolu s našimi dodávateľmi pracujeme každý deň na tom, aby sme pre vás, našich zákazníkov, zabezpečili dostatočné množstvo kvalitného tovaru. Naši zamestnanci pracujú tvrdo aj v tejto náročnej situácii, tak aby príjem aj predaj tovaru prebiehal hladko, za čo im patrí naša vďaka. Práve teraz je veľmi dôležitá ohľaduplnosť, trpezlivosť a maximálne dodržiavanie hygieny. Dôležité je používať ochranné prostriedky a dodržiavať bezpečný odstup. Prísnym dodržiavaním hygieny chránime spoločne nás aj našich zákazníkov. Nákupné vozíky aj predajné priestory pravidelne dezinfikujeme. Najbezpečnejšou a najrýchlejšou alternatívou je bezkontaktná platba a využitie samoobslužných pokladní. Aktuálnej situácii sme prispôsobili prednostné nakupovanie pre seniorov. Takisto sme pozmenili naše otváracie hodiny. Ďakujeme vám. Spoločne to zvládneme. Kaufland.